Ahojte, volám sa Martin Mikuš, pôsobím ako znalec v oblasti drahých kameňov a v dnešnom videu vysvetlím, prečo môžu mať dva diamanty s úplne rovnakým stupňom čistoty výrazne odlišnú hodnotu a tiež vám poviem, aká je ideálna čistota diamantu pri kúpe šperku. Čistota diamantu, niekedy nazývaná aj čírosť, je jedným zo základných faktorov, ktoré opisujú a určujú jeho hodnotu. Zjednodušene povedané, pri určovaní čistoty diamantu posudzujeme, či konkrétny kameň obsahuje tzv. Inklúzie a externé charakteristiky a pokiaľ áno, tak ako veľmi sú tieto viditeľné. Inklúzie sú rôzne cudzie prvky, ktoré sa nachádzajú vo vnútri drahého kameňa, ako napríklad vnorený kryštál grafitu. Externé charakteristiky sa nachádzajú na jeho povrchu. Môžu to byť napríklad rôzne škrabance alebo vrypy. Rozdiel medzi inklúziami a externými charakteristikami teda spočíva v ich umiestnení a spoločne ich nazývame ako charakteristiky čistoty. Mnohé z nich sa do diamantu dostávajú počas jeho vzniku ešte podzemským povrchom. Môžu však byť aj dôsledkom procesu brúsenia alebo osadzania, či dokonca nosenia diamantu v šperku. Pri diamante platí, že tak ako je extrémne nepravdepodobné, že by dva ľudia mali identické otlačky prstov, je aj rovnako nepravdepodobné, že by dva diamanty mali rovnaké charakteristiky čistoty na tých istých miestach. Aj preto čistotu považujeme za akýsi unikátny identifikačný znak každého diamantu, jeho jedinečnú DNA. Aby bolo určovanie čistoty diamantu jednotné, musí analýza prebiehať v rovnakých podmienkach. V gemologických laboratóriách sa preto vykonáva vždy pri 10-násobnom zväčšení pomocou lupy a binokulárneho stereoskopického mikroskopu. Najvyšší stupeň čistoty na stupnici vyvinutej americkým gemologickým inštitútom, známym ako GIA, je označovaný flawless, teda čistý alebo číry diamant. Diamant označený týmto stupňom nemôže obsahovať žiadne charakteristiky čistoty, ktoré by bolo možné spozorovať pri 10-násobnom zväčšení. S ich pribúdajúcim množstvom potom postupne klesá stupeň čistoty a zároveň aj hodnota diamantu. Základom stupnice GI je 11 stupňov čistoty. Sú nimi už spomínaný najvyšší stupeň flawless, označovaný písmenami FL, ďalej stupeň internally flawless, alebo vnútorne čistý, označovaný písmenami IF, dva stupne v kategórii nazývané ako very very slightly included, v preklade veľmi veľmi mierne inkludovaný, ktoré sú označované skratkami VVS1 a VVS2, dva stupne v kategórii Very Slightly Included označované skratkami VS1 a VS2, ďalej dva stupne v kategórii Slightly Included označované skratkami SI1 a SI2 a na záver tri stupne v kategórii Included označované skratkami I1, I2 a I3. Ako som už spomenul, je takmer vylúčené, aby dva diamanty mali rovnaké charakteristiky čistoty na tých istých miestach. Preto ani žiadne dva diamanty, aj keď sú klasifikované v rovnakom stupni čistoty, nie sú nikdy identické. Dôležité je pripomenúť, že jednotlivé stupne čistoty treba chápať ako určitý rozsah, ktorý na jednej strane hraničí s nižším a na druhej strane s vyšším stupňom čistoty. Aj preto možno v rámci niektorých stupňov nájsť diamanty, ktoré sa svojim vzhľadom výrazne odlišujú. Je to veľmi dôležité pre pochopenie, prečo aj dva úplne rovnako klasifikované diamanty môžu mať výrazne odlišnú hodnotu. Pri výbere diamantu do šperku je dobré si uvedomiť, že klasifikácia čistoty z gemologického hľadiska sa nemusí zhodovať s čistotou diamantu, ktorú vníma ľudské oko. Je to preto, že laboratórna analýza čistoty je na rozdiel od pozorovania voľným okom vykonávaná vždy pri 10-násobnom zväčšení. Niektoré inklúzie tak môžu pri pohľade voľným okom zaniknúť, iné sa môžu naopak skoncentrovať do malých, ale kontrastných segmentov. Hlavným kritériom pri výbere diamantu, ktorý bude súčasťou šperku, by teda mala byť jeho vizuálna čistota, tá, ktorú možno pozorovať voľným okom. V ideálnom prípade by teda diamant nemal obsahovať žiadne inklúzie viditeľné voľným okom pri pohľade na jeho hornú časť. Práve tá totiž zostane viditeľná aj po jeho osadení do šperku. Väčšinu inklúzií možno pri pohľade zo strán, respektíve z dola, spozorovať podstatne ľahšie. To však nie je podstatné, nakoľko po osadení diamantu do šperku zostávajú tieto časti zväčša prekryté drahým kovom. Je dobre vedieť, že pokiaľ hľadáte pekný diamant do šperku, nie je nevyhnutné voliť vysoký stupeň čistoty. Atraktívny kameň v stupni SI, ktorý je pri pohľade voľným okom bez viditeľných charakteristík, stojí totiž neporovnateľne menej peňazí ako diamant s vysokou čistotou. Pri pohľade voľným okom však môžu byť tieto kamene úplne identické.
Určite stojí za zmienku, že pri malých diamantoch v priemere 1 až 2 mm môže byť aj čistota vstupný I1 veľmi rozumnou voľbou. Na záver ešte jedna praktická rada. Ak nemáte neobmedzený rozpočet, no zároveň túžite po špičkovom kameni, zvolte čistotu BS1. Pri diamantoch s priemerom menším ako 6 mm, čo je približne 1 karát, bude úplne postačujúco aj čistota vstupný VS2. Diamant takejto čistoty sa bude páčiť aj náročnej snúbenici a určite nezostane sklamaná. A čo vy? Je pre vás dôležitejšia farba alebo skôr čistota diamantu? Dajte nám vedieť do komentárov a nezabudnite kliknúť na odber videí z nášho kanála. Ak vás dnešná téma čistoty diamantov zaujala, pozrite si aj naše ďalšie videá na tému určovania diamantov.